televízia byla uvádza moje zvieratko. Toto je môj psík Larry. Veľmi reaguje na nejaký pohyb. Rád sedáva na stoličke a má rád gramy. Keď bol menší, mal malé uška a malý chvost. Rád sa naťahuje na koberci. Má rád trička, rád sa s nimi hrá. A ešte má rád ponožky. Rád ich trhá. Rád sedí pri mne, keď som na záchode. Má veľmi veľký srd, nevidí skoro na. Je veľmi zlatý a keď je niečo zlé, má dole uši. Scénar Janko Zárik, režia Janko Zárik. Ďakujem za pozornosť.